Prešiel týždeň a ja som tu opäť s ďalším receptom za pár drobných. Dnes som robil jednoduchý a rýchly recept mac and cheese. Cestoviny som dal variť do osolenej vody. Záleží len na vás, či si vyberiete kolienka, alebo mušle, alebo nejaký iný druh cestovín. Cheddar som nastrúhal na hrubom strúhadle. K nastrúhanému syru som pridal jednu polievkovú lyžicu kukuričného škrobu a syr som so škrobom dôkladne premiešal. V hrnci som nechal rozpustiť maslo. Maslo som okorenil čerstvo namletým korením 4 farieb. Pridal som mletú červenú štiplavú papriku a nechal som ju v masle trochu zarestovať. Potom som do hrnca prilial smotanu na šľahanie a dobre som ju rozmiešal so základom, ktorý už som mal pripravený v hrnci. Pridal som aj trochu habanero omáčky, ale ak nechcete mať toto jedlo príliš ostré, nemusíte ju pridávať. Smotanu som nechal v hrnci prevariť, ale len tak, aby iba trochu prebublávala. Medzi tým som nechal scediť už uvarené cestoviny. Do smotany som pridal črievkový tavený syr. Pridal som aj nastrúhaný cheddar premiešaný s kukuričným škrobom. Všetko spolu som nechal variť, až kým mi nevznikla hladká syrová omáčka. Syrová omáčka je dosť hustá, tak som do nej pridal trochu mlieka a nechal som ju prevariť. Hotovú syrovú omáčku som ochutnal a dochutil som ju podľa vlastnej chuti soľou a korením. Syrová omáčka by mala mať asi takúto hustotu. Do zapekacej pánvice som dal uvarené cestoviny. Na cestoviny som vylial pripravenú syrovú omáčku. A všetko spolu som dôkladne premiešal tak, aby boli cestoviny obalené syrom. Nakoniec som cestoviny posypal nastrúhanou goudou. Pánvicu s cestovinami som dal piecť do rúry rozohriatej na 180 stupňov Celzia a piekli sa 20 minút. Zapečené cestoviny som vybral z rúry a nechal som ich trochu ochladiť. Môj prvý mac and cheese je hotový, tak rýchlo naložím porciu na tanier a idem ho ochutnať. Ak sa rozhodnete urobiť mac and cheese podľa tohto receptu, dajte mi prosím vedieť, ako sa vám podaril.
No a nakoniec, ako vždy, vám zaželám už iba dobrú chuť.